Bojan tak po slovná v kape nás čaká opäť Fortuna ligové vystúpenie, proti nám sa postavia Ružomberčania. Ty si odohral obidva vzájomné zápasy s nimi tento rok, ako vnímaš tohto supera? Myslím, že bude dobrý zápas, tvrdý, agresívny, dva dobrá mužstva prajú. My musíme vychrať, chceme vychrať, Živaník je každý zápas, že vychrať. Na jar Ružomberčania ako pokropení živou vodou, majú rovnako bodovákový podiel, 6 bodový duel. Áno, povedal som, že bude tvrdý zápas, že ale to nevadí, my sme pripravení, že vychráme. Prvý gol si strelil vo Fortuna Lige na pozícii vrchného krídelníka. Bola to iba alternatíva pre tie marotky, alebo by si sa tam mohol objaviť opäť? Tréner povedal, ako budeme hrať, ako musím ísť na krídelníka, ide na krídelníka, ako musím ísť na ľavú obrancu, na ľavú obrancu. Zdvihla sa trošku štaná, ale ako vypadnutí so Slovanom? Dobre, nešťastní sme. Jasné, že sme nepostupili sme, ale ideme ďalej. Život ide ďalej a pripravení sme na